Moje ráno začínam pohľadom na vychádzajúce slnko. Je to súčasť mojej jogovej praxe. Je to cesta k energetickej rovnováhe, duševnej pohode a má aj veľa benefitov. Cirkadiálny rytmus. Ranné slnko pomáha synchronizovať náš cirkadiálny rytmus, naše biologické hodiny, ktoré vplňujú mnoho telesných procesov. Týmto spôsobom sa zvyšuje produktivita melatonínu, čo priamo ovplyvňuje kvalitu nášho spánku. Serotonín. Slnečné svetlo stimuluje produktivitu serotonínu v mozgu, známe ako hormón šťastia, ktorý zlepšuje našu náladu. Vitamín D, ktorý sa tvorí po dopade slnečných lúčov na pokožku. Tento vitamín je kľúčový pre zdravie našich kostí, imunitného systému a celkovú vitalitu. Hormonálna rovnováha. Pravidelný kontakt so slnečným svetlom podporuje rovnováhu hormonálnych cyklov v tele, čo má pozitívny vplyv na celkové zdravie. Zvýšenie energie. Vystavenie sa slnku zvyšuje efektivitu mitochondrií, ktoré sú energetickými centrami našich buniek. Premieňajú živiny na energiu, čo priamo ovplyvňuje našu energiu. Spojenie s prírodou. Východ slnka posiluje pocit prepojenia s prírodou a vesmírom, čo je základným aspektom mnohých jogových praxí. Ranný pohľad na slnko je cesta k sebapoznaniu, duševnému rastu a fyzickej vitalite.